Dobré ráno vám všetkým prajem z Bulharska. Dnes máme krásne počasie, ktoré využijeme na obhliadky apartmánov. Ak sú medzi vami takí, čo by sa chceli zobúdzať s takýmto nádherným výhľadom na more, poďte sa pozrieť, čo sme si pre vás dnes pripravili. Nachádzame sa v meste Obzor, ktoré leží približne na polceste medzi Varnou a Burgasom. Môžete teda využívať obe letiská, vzdialené približne hodinu cesty autom. Nájdete tu útulnú atmosféru, pokoj, radosť, aj rozmanitosť, o ktorých snívate pre vás a vašu rodinu. Pláž so zlatistým pieskom je najdlhšia na bulharskom pobreží. Tento trojizbový apartmán sa nachádza asi 50 metrov od pláže, v kľudnej oblasti, v rezidenčnej budove s bazénom. Nachádzame sa na 6. poschodí budovy, samozrejme s výťahom. Priestranný apartmán je výnimočný svojimi 3 terasami a rozlohou 107 metrov štvorcových. Ponúka útulnú obyvaciu miestnosť s kuchynským kútom a veľkorysú kúpeľňu. Môžete si vybrať z 2 spální, pričom jedna ponúka takýto nádherný výhľad na more. Perličkou tohto bytu je jeho hlavná terasa, ktorá je ideálnym miestom na vychutnanie skvelých raňajok alebo večerného vína s priateľmi. S cenou 113 000 eur je táto nehnuteľnosť vynikajúcou investíciou. My, ako vaši spoľahliví partneri, budeme s vami počas celého procesu kúpy a naša starostlivosť sa nekončí ani potom, ako sa stanete šťastným majiteľom napríklad takejto nehnuteľnosti. Neodkladajte svoje plány na nákup apartmánu až do chvíle, keď budú ceny už príliš vysoké. Tak čo, už kupujete letenky? S radosťou na vás už teraz čakáme.